zistil, že sú tam naši vojaci postrelení? Lebo ja išla za vaši vojaky vypýtať, aby nebrali náš Dedinčan, ale vaši vojaky povedať, že niekto vzadu vaše vojaky strieľať. Oni byť pred a za Dedina. A ja ísť za Dedina. A tam prišla červená, ty z Arafatka. Podaj mapu a ukáž nám na mape, kde je to. Ja ukázať všetko. Poď k stolu, postav sa. No, neskôr. Tak, ukáž nám, kde je tá dedina. Tu si sadal. Neužil to postavenie diplomata. Nechal zabiť zákerne našich vojakov, vylákali do pasce. Nechal ich zabiť. Klamal. A keď sme ich chceli pomôcť, ešte napadol mňa. Hej? To nepravda. Ako veliteľa. Čiže neváži si našich zákonov, naše dobroty a povedal, že nechce demokraciu. Tak my mu teraz ukážeme, aké to je, keď nefunguje demokracia. To všetko klamstvo. Takže ešte klame to pre všetkými. Všetci tu vidia, je to zápis, ešte to aj podpísal. Takže pre výstrahu ostatným ho pošleme tam, kam chceli ísť. Hej? Možno sa ešte pomodliť. Allahu je milostivý! Allahu akbar! Tak, dobre. Tým je to vybavené. Samozrejme, keď by sa niekto pýtal, tak hej, zomrel prirodzenou smrťou.